Dobrý večer. Pozdravujem všetkých hľadačov pravdy. Vítajte pri našej dnešnej spoločnej meditácii. Tí, ktorí ešte nepoznáte alebo meditujete s nami prvýkrát, čo budeme k tomu potrebovať, je pohodlné a tiché miesto, kde sa cítime dobre a dobre sa nám sedí. Budeme potrebovať sviečku. Máme tam obrázok učiteľky Šri Mataji, ktorý pomáha pre naše vibrácie a navodiť celkovú atmosféru, ktorá je potrebná pri meditácii. A ďalšiu vec, ktorú budeme potrebovať, je jednoduchý olejček alebo krém. Budeme si dneska robiť spoločne automasáž na rukách a v krčnej oblasti. A ešte možno na oblasti čela, kde sú umiestnené dôležité čakry, veľmi citlivé miesta na našom tele, ktoré nám môžu pomôcť prehlbiť našu meditáciu. Ja mám tu takýto jednoduchý olejček, ružový olej. Môžete použiť akýkoľvek olej, aj jedlý, olivový, to je jedno, aký máte. Nebudeme ho potrebovať veľa, tak si ho prosím pripravte. A my ostatní, ktorí sme už pripravení, tak sa pohodlne posadíme do lotosového sedu, ktorý je najvhodnejší pre meditáciu, lebo vtedy je naša chrbtica vystretá a teda naša energia môže prúdiť. Navyše máme kontakt s Matkou Zemou, ktorej sa dotýkame, na ktorej sedíme a vtedy máme väčšiu stabilitu a Matka Zem nás môže čistiť. Takže sme pripravení. Zapálte si sviečku, ak ste si ešte nezapálili, pretože element oheň je dôležitým sprievodcom každej meditácie. Môžeme si teraz spoločne zdvihnúť našu životnú energiu, ktorá prúdi stredom tela. Tí, ktorí ešte nevieme, týmto spôsobom ju podvíhame 3-krát a zaviažeme nad hlavou. Teraz si urobíme okolo celého tela ochranný bandan zľava doprava. Tento bandan nás oddelí od materiálneho sveta a pomôže nám udržovať sa v duchovnej sfére, kde nás nič nevyrušuje. V prvom rade si zase precvičíme naše dýchanie, ktoré priamo súvisí s myšlienkami, takže sa zhlboka nadýchneme a vydýchneme tým, že vypustíme všetko napätie znútra tela. Nadýchujeme čistú energiu a vypúšťame všetko, čo nás ťaží vo vnútri von. Aby nám to ešte lepšie fungovalo, tak spustíme ruky, spustíme plecia, spustíme svaly, uvoľníme na tvári aj na tele. Budeme pozorovať naše dýchanie, ktoré sa spomalí a tým sa stíši aj myseľ. Matka Zem, prosím, zober z nás všetok stres, všetko napätie, všetky ťažkosti, ktoré máme. Naše dlane sú kanály, ktoré odvádzajú z tela, zo subtilného systému
všetko nečisté a ťažké. Všetko teplo von. Takže môžeme pociťovať oteplenie na dlaniach, ktoré sa časom upraví. Budeme teraz vnímať na otvorených dlaniach, na kolenách, našu životnú energiu, ktorá nás oživuje aj celý vesmír. Skúsme vnímať, že ju cítime, že je živá na našich dlaniach ako jemný vánok, jemné prúdenie. Ak necítime, alebo cítime teplo, nerobme si starosti, lebo to sa časom upraví. Ak už sme naladení na túto vesmírnu energiu a na našu prítomnosť, pretože budeme iba tu a teraz, tak si môžeme pripraviť náš olejček. Budeme potrebovať pár kvapiek do dlani. Ja mám krásny voňavý eterický olej, ale rovnaký účel splní každý iný. Môžeme si ho rozotrieť v dlaniach. Naše ruky sú veľmi citlivé nástroje. Na každom prste je množstvo nervových zakončení a každý prst odzrkadľuje čakru na našom tele. Poďme teda naše čakry prebudiť prostredníctvom našich prstov. V prvom rade budeme masírovať koreň našej dlani. Ako vidíme, ústi tam veľa žíl a preteká tade krv, takže masírujeme veľmi jemne, krúživým pohybom na ľavej ruke. Je toto naša koreňová čakra, ktorá je sídlom našej nevinnosti a múdrosti. Aby sme naozaj mohli byť ako malé dieťa, musíme o tieto kvality požiadať. Materská energia, prosím, prebuď vo mne detskú radosť, čistotu a nevinnosť. A prejdeme aj na druhú ruku, pomasírujeme, lebo čakry sú na obidvoch rukách. Prosím, prebuď vo mne detskú radosť, čistotu a nevinnosť. Pôjdeme na druhú čakru, ktorá je svadištána. Stará sa o ženské orgány v spodnej časti brucha, o čreva. Prislúcha jej palec. Budeme masírovať prvo náš ľavú ruku, ľavý palec. Táto čakra nám dáva kreativitu, tvorivosť, čisté poznanie. Takže poďme požiadať spolu. Materská energia, prebuď vo mne čisté poznanie. Kreativitu. Tvorivosť. Poďme aj na druhý palec, na pravej ruke. Materská sila, prebuď vo mne čistú pozornosť. Nech si nevšímam malichernosti, nepodstatné myšlienky. Nech moje pozornosti
moja duša, moje pravé ja. Nech môžem naplno vnímať, čo práve robím. Skúsme na chvíľku prestať, premasírujme celé dlane a skúsme iba vnímať, ako sa naše dlane dotýkajú. Uvedome si svoje telo. Uvedome si naše bytie tu a teraz. Nič iné neexistuje. Poďme na 3. čakru, ktorá je v strede brucha. Naša čakra nábí. Na prste je to prostredník. Začneme masírovať ľavý prostredník. A poprosíme, materská energia, prebuď vo mne štedrosť, spokojnosť, vyrovnanosť. Nech ma nič nevyvádza z rovnováhy. Nech som spokojná so všetkým, čo sa deje. Môžeme prejsť na druhú, na prostredník pravej ruky. Ešte raz poprosíme o tieto kvality. Matka, prosím, prebuď vo mne štedrosť, spokojnosť v každej situácii. Prebuď vo mne vnútorný mier. Zase premasírujme všetky čakry, všetky prsty a dlane. Teraz sa už presúvame na naše srdiečko. To budú naše malíčky. Ľavý malíček. Materská sila, prosím, prebuď vo mne čistú radosť, čistú lásku. Prebuď vo mne moje pravé ja. Čisté ja. Teraz vymeníme, budeme masírovať pravý malíček. Tu je naša zodpovednosť v srdci. Keď sa trápime pre niečo, sme príliš zodpovední, tak naše srdce stráda. Takže prosím, Matka, urob ma odvážnou, nebojacnou, čestnou bytosťou. Dobre, premasírujeme zase. Ideme na našu krčnú čakru a tam už budeme masírovať skutočne, nie cez prsty. Budeme sa dotýkať tejto čakry, ktorá je na našom krku, tak si môžeme pridať ešte olej, to máte, alebo krém. Pravá ruka pôjde na ľavý ohyb krku. Budeme krúživým pohybom s láskou k sebe masírovať toto miesto. Materská sila, prosím, prebuď vo mne pocit akceptácie seba samého. Daj mi, prosím, seba prijatie. Seba úctu.
Všetky tieto pocity viny, pocity menej-cennosti veľmi ničia túto čakru. Keď sa cítime viny, tak sa vlastne nemáme radi. Nevieme si odpustiť, takže skúsme si odpustiť. Povedzme si sami pre seba, odpúšťam sama sebe. Prijímam samu seba. So všetkými nedostatkami. Kto to má stuhnuté, tak pritlačí. Dobre, a teraz si premasírujeme aj druhú stranu. Napravo sídli mužská energia. Takže tu musíme poprosiť. Materská sila, prosím, prebuď vo mne príjemnú reč. Diplomatickú reč. Taktnosť. A diplomáciu. Dobre, teraz môžeme si ešte, kto potrebuje, pridať olejček. Budeme masírovať stred čela, je veľmi dôležitá čakra. Je to úzky priestor medzi mozgovými hemisférami, ktoré keď sú plné myšlienok, naša energia nevie prejsť a nemôže prúdiť, my necítime radosť. Budeme krúživým pohybom stred čela masírovať, aby sa uvoľnilo toto centrum. A poprosíme aj našu energiu. Materská energia, prosím, vyčisti moju myseľ. Odpúšťam všetkým ľuďom. Odpúšťam všetko. Odpúšťam všetko a všetkým. Materská sila, prosím, daj mi bezmyšlienkový stav. Môžeme spustiť ruky na chvíľučku. Budeme naplno vnímať naše telo, jeho vibrácie, jeho dýchanie. My sme odpustili, čo znamená, že sme všetko pustili. Nič v sebe nezadržujme. Pustíme všetko preč. Nech to plynie. Keď niečo pustíme, znamená to, že sa to môže vyriešiť, spracovať vo vesmíre. Že už to nemusíme riešiť my. Ak niečo zadržujeme, ak niečo stále riešime v mysli, rozoberáme, nemôže sa to vyriešiť a my sa zbytočne zaťažujeme. Pustíme všetko.
odovzdajme všetko do rúk vesmíru alebo našej materskej energie. Aby sme nezabudli na našu korunnú čakru na vrchole hlavy, tak aj tu môžeme pomasírovať pravou rukou. Pritlačíme. Nech je tu naša pozornosť nad myšlienkami, nad minulosťou aj budúcnosťou. Pozícii svedka, pozorovateľa. Môžeme vyskúšať prúdenie našej životnej síly, ktorá vychádza von z hlavy a spája nás so všetko prenikajúcou silou. Ešte sa pohrúžime do ticha, ostaneme úplne prítomní v bdeli. Ak sa nás mysel snaží zatiahnuť mimo realitu, minulosti alebo budúcnosti, tak iba môžeme povedať, toto nie je, čo chcem. A zase zakončíme meditáciu hlbokým nádychom a výdychom. Všetko, čo nepatrí do nášho vnútra, vypustíme hlbokom výdychu. Ďakujem vám za pozornosť. Dúfam, že sa vám táto meditácia páčila, že sa vám podarilo dosiahnuť hlbší stav meditácie. Môžeme si na záver zdvihnúť našu energiu, aby prúdila stále viac a viac. A môžeme si zase urobiť ochranný obal, ktorý nás bude chrániť od negatívnej energie. Ďakujem ešte raz za vašu pozornosť, teším sa do skorého videnia. Dovidenia.